Peťo, keby tvoja pracovná kariéra mala soundtrack, aká pesnička by ti hrala v hlave, keď ideš na obliadku so super klientom? A aká pesnička by ti hrala v hlave, keď ti klient 5 krát zruší stretnutie za sebou? No fúha. To je záhodná otázka. Čo máš rád? Čo by ti hralo v hlave, keby si mal dobrý vibe, že si na dobrej vlne? To je tá pesnička Silent. Neviem, ako sa to volá. Hello, darkness, smile, little friend. Áno, ale tú zrýchlenú verziu. Áno. Neviem, či ja som zrovna ten typ človeka, ktorý aj po 5 nejakých telefonátoch a zrušených stretnutiach by som zanevrel na toho klienta, ale skôr viem zachovať chladnú hlavu aj pri takýchto ľuďoch teda a viem sa znížiť a zavolať moje 6. krát a dohodnúť si to stretnutie a proste ísť do toho. Čo ti hrá v hlave pri tom 6. telefonáte? Či mi tam niečo zrovna hrá, ale tak možno nejaký horký, že slíže a horí ti maštal a tak ďalej. A ja, že tá z toho cintorínu, tá pokojná muzička. Nie. To tam to musí vrieť, proste to a to musí pumpovať. Okay.